Takže čaute, ja som Videogame Expert a určite mi nezabudnite dať like a odber a ja teda nebudem zdržovať a môžeme sa vrhnúť na naše a na vaše video, takže si ho užite. Ahojte, vítam vás pri novom videu z našho Redditu, ktoré dlho nebolo, tak tu ho máte. Takže ak aj vy by ste chceli byť vo videu, tak sa stačí napojiť do tohto Reddit kanálu a iné čo stačí robiť tam posty a ja ich budem čítať. OK, tak teda ideme na to. Ktorý tam najviac robí, takže ten je fakt asi najlepší z nich. Real, Videogame Expert video. Come on, to je pravda. Je to nová séria videí. Tá séria bude mať potvrdené pokračovanie. Jo, kámo, to je pravda. To je možno pravda. Videogame Expert urobil video. To asi, je to nová séria videí. Z tej série bude viac videí a neumrie to hneď. A neumre to hneď. Tá séria po vydaní. Dobre. To je pravda. OK, Videogame Expert série. To je zrejme dobré. Kámo, dobre. Takže Roblox už sa topí. To je pravda, že už ho moc nenatáčam, že moc Roblox nehrávam. Animácie sú vyššie a Brawl Stars trochu nižšie ako animácie, ale ako animácie už som dlho netočil ďalšiu, ale ak chcete ďalšiu, tak dajte like a odber. A Brawl Stars to ako poviem, že by som dal tak narovnako, lebo Brawl Stars najviac natáčam teraz. A Shadow Fight 3, to je úplná pravda, kámo, už to nie je také dobré ako dávno. Keď si to ešte nenatáčam. Ukáž. Ako robí Videogame Expert videa? No tak možno, hej, no. Spraviť video, nechať ho editnúť, urobiť to video ako premiéru Free Vibes, kámo. Ale to nie je takedy pravda, fakt, ako to iba na začiatku sú 5 vibes, ale potom to bude viac možno. Neviem, tak ktoré videá, čo niektorých nebaví, tak jasné. Čakáme všetci Videogame Expert, dobre. Videogame Expert sa to hovorí, neviem, prečo sa všetci na to jedno. Make follow video or draw 25. Ako, dobre, ale ak chcete follow video, tak dajte like a odber. Ale ako, počúvajte, tieto mýmy slúžia iba na pobavenie, hej. Niektoré ani nie sú pravda, ale pobavenie to je, hej. Videogame Expert, vybarujúc filmy, ktoré sponzorovať. Ako, trochu pravda, ale to kedysi bolo. Len musím povedať, že ako každá firma je nejaká dobrá, ale niektoré sú aj zlé. Ale kámo, musím povedať, že dobré je sponzorovať niektoré firmy, ako pomôžeš im. Kámo, Nivea teraz robí súťaž o to PlayStation. Kámo, normálne. Nivea Men, tak sa to môžete prihlásiť. Ale musím povedať, ale Nivea Men určite ako. Nivea Men je po mňa lepší ako normálna Nivea. Ako Nivea Men je najlepší. Ale nie najlepšia filma. To je iba na pobavenie. OK, takže Videogame Expert, keď sa má rozhodnúť, kto bude vo videu Chobodrika Victorious. Kámo! To je celá pravda. Celá pravda, kámo. Úplne pravda. Áno. Neviem sa takedy rozhodnúť, že kto bude vo videu, lebo Chobotrika, keď mne sa dá, tak on nemôže a keď jemu sa dá, tak nesmie. Áno, to je také ťažké. Má veľa práce s tými svojimi videami. A Victorious, no ten už moc dlho so mnou nenatočil, ale veľa videí som aj natočil. On teraz chodí často tak kde? Do tábora, alebo tak dačo. Čo my spolu moc nenávame. Takže ako, OK, to by bolo dneska Gamery Experti, náš Reddit. Musím povedať, že fakt dobré, tedy si zaslúžiš lajky. Pekne. A ako ďalšie, ideme na hodnotenie YouTube kanálu jedného som si vybral. OK, takže sa ideme rozhodnúť, že aké video si zoberieme. Toto je kanál Dalmaster. 22 odberateľov má, 3 pribudli, keď som natočil to video, nech mu dáte. A dal by som asi to druhé, lebo tam je aj hlas, sa mi zdá. Hej. Čo máš ten istý hlas, jak ja celkom? Počúvaš nejaké vlastne, že čo? Neviem. OK, takže teda máš Discord. OK, chceme to vyhodnotiť. No, to ťa mám pridaté, no? Ako jediné, čo
bola toho ako 22 odberateľov. Reklamu na jedného youtubera, meno. Video Expert. Kámo, tak som si... To som si vybral dobré video, on ma to normálne aj spomenul, kámo, to je dobré. Lukáš o mňa hovorí. Asi 300 odberateľov. Ďakujem, že robíš reklamu, ale... Asi. Ešte toľko, hej. Asi. Ale... Na dobré videá, ale... Je to málo slednutí. Ako niektoré majú veľa. Neviem, prečo to všetci hovoria, ale dobre. OK, ako... Povedal by som, že... Ako, čo je tu chyba? No, spraviť si intro, ak to máš na tom... Vieš, čo to je jedno? Nebudem hovoriť o intre radšej. Proste hlasnejšie hovoriť. To je hlavné. Než šepkať proste, lebo sa mohlo byť. To je také, to som aj ja raz robil, neboj sa, viem, aké to je. A ako viac robiť tie videí, proste viac byť aktívny, lebo ako vidím, tak pred mesiacom, pred 5 dňami, ako pred 4 to bolo. Tak ako ja raz dávno v budúcnosti. Kebyže natáčaš akože buď každý druhý deň, jak ja, ale teraz som dlho nenatáčal, takže toto je konečné video, tak by si možno mal aj viac tých odberateľov a shorts, určite shorts robí najviac, lebo shorty sú aj také hlavné, že proste vďaka tomu nájdeš veľa youtuberov a tak proste shorty sú vždycky také dobré, ktoré pomáhajú na kanál. Ako dobre, to teda bolo všetko. Ďakujem, že si video dopozerali až do konca a na budúce hodnotím aj ďalší YouTube kanál a Reddit. Takže sa napojte a čaute.